Pri pohľade na nočnú oblohu cíti každý z nás niečo iné. Niektorí ľudia sú fascinovaní nepopísateľnou krásou hviezd a mliečnej dráhy, iní zase paralizovaní predstavou nekonečnej veľkosti vesmíru. Nech už je to čokoľvek, každý z nás niečo cíti. Taliansky fyzik Enrico Fermi sa pri tomto pohľade opýtal v lete 1950 otázku: kde všetci sú? Táto otázka, ktorá ľudstvo pri pohľade na hviezdy už dlho provokuje, sa stáva ešte naliehavejšou, keď sa na ňu pozrieme v kontexte čísel. Odhaduje sa totiž, že v pozorovateľnom vesmíre je približne 100 až 400 miliard galaxií, a len v našej galaxii sa nachádza približne rovnaké množstvo hviezd. Vo výsledku to znamená, že v pozorovateľnom vesmíre je odhadom 10 na 22 až 10 na 24 hviezd. Pre predstavu to znamená, že vo vesmíre je 10, 100 a možno až 1000 krát toľko hviezd, ako je zrniek piesku na celej našej planéte. Koľko z týchto hviezd je podobných ako Slnko, presne nevieme, ale odhady sa pohybujú od 5 do 20%. Ak zoberieme ten konzervatívnejší odhad a spojíme ho so spodným odhadom počtu hviezd v galaxii, znamená to, že vo vesmíre by malo byť 500 triliónov, teda 500 miliárd miliárd hviezd, ako je naše Slnko. Odhady, koľké z týchto hviezd by mohli obiehať planéty podobné ako je Zem, sa pohybujú od 22 do 50%. Pri použití nižšieho odhadu by až 100 triliónov planét malo byť podobných ako je Zem. V prepočte napríklad so zrnkami piesku to znamená, že v pozorovateľnom vesmíre by malo byť minimálne toľko planét ako je Zem, koľko je na našej planéte zrniek piesku. Predstavme si teraz, že po miliardách rokov ich existencie sa na 1% z týchto planét vyvinie život a v 1% prípadov sa potom tento život vyvinie do inteligentnej podoby rovnako ako na Zemi. V takom prípade by to znamenalo, že v pozorovateľnom vesmíre by malo byť 10 miliónov miliárd inteligentných civilizácií. Ak tieto odhady premietneme len na našu galaxiu, tak pri spodnom odhade počtu hviezd v nej, teda 100 miliárd, by sa v nej mala nachádzať 1 miliarda planét podobných ako je Zem a na 100 000 z nich by mala žiť inteligentná civilizácia podobná tej našej. Predstava 100 000 mimozemských civilizácií len v našej galaxii sa však zdá byť absurdná. Je to však ešte zvláštnejšie. Naše Slnko je v porovnaní s vesmírom relatívne mladou hviezdou. Existujú oveľa staršie hviezdy s planétami podobnými ako je Zem. Vedci odhadujú, že prvé kamenné planéty mohli vzniknúť už pred 8 až 12 miliardami rokov. Pre príklad si zoberme hypotetickú planétu, ktorá vznikla už pred 8 miliardami rokov, na rozdiel od našej planéty, ktorá vznikla pred približne 4,5 miliardami rokov. Technológia civilizácie staršej len o 1000 rokov by pre nás bola pravdepodobne šokujúca. Rovnako ako by bol náš svet pre človeka žijúceho v stredoveku. Civilizácia staršia o 1 000 000 rokov by pre nás pravdepodobne bola rovnako nepochopiteľná ako je ľudská kultúra pre dnešné opice. Avšak zamýšľaná civilizácia na našej hypotetickej planéte by od nás mala byť staršia o 3,5 miliardy rokov. Ako pokročila by bola takáto civilizácia? Nameranie dlhodobého technologického pokroku sa často používa niečo, čo nazývame Kardašovová škála. Ak vás zaujíma podrobnejšie, o tejto škále som video urobil minulý rok. V skratke, táto škála je rozdelená na 3 stupne. Civilizácia prvého stupňa by mala byť schopná využívať všetku energiu svojej planéty, civilizácia druhého typu zase všetku energiu svojej materskej hviezdy a civilizácia tretieho typu všetku energiu celej svojej galaxie. Ak by civilizácia na hypotetickej planéte bola o 3,5 miliardy rokov staršia, je logickým predpokladať, že by pravdepodobne bola schopná cestovať naprieč galaxiou a celú ju kolonizovať.
pri obrovskom počte predpokladaných civilizácií to znamená, že len v našej galaxii by takýchto pokročilých civilizácií mohli byť desiatky, ak nie stovky. Napriek tomu nič nevidíme. Nič nepočujeme. Nikto nás nenavštívil. Takže, kde všetci sú? Vitajte vo Fermiho paradoxe. Na Fermiho paradox neexistuje žiadna odpoveď, iba niekoľko najpravdepodobnejších vysvetlení. Tieto vysvetlenia sa dajú rozdeliť do dvoch skupín. Vysvetlenia z prvej skupiny predpokladajú, že o žiadnych civilizáciách druhého a tretieho typu nevieme, pretože jednoducho žiadne neexistujú. Druhá skupina vysvetlení zase hovorí, že takéto civilizácie síce existujú, ale sú iné dôvody, prečo dôkazy o ich existencii nemáme. Pozrime sa teraz na vysvetlenia z prvej skupiny. Ľudia, ktorí preferujú jedno z týchto vysvetlení, hovoria, že žiadne rozvinuté civilizácie vo vesmíre neexistujú, pretože ich všetky, skôr či neskôr, niečo zahubilo. Keďže sa odhaduje, že takýchto civilizácií by len v našej galaxii mali byť tisícky, toto niečo musí byť naozaj zásadné. Termín, ktorý sa používa najčastejšie, je veľký filter. Hypotéza veľkého filtra hovorí, že niekde na ceste od vzniku života až po civilizáciu tretieho typu je nejaká prekážka, na ktorú každý život nakoniec narazí a skončí. Znamenalo by to, že niekde na evolučnej trajektórii musí existovať nejaký bod, ktorý je pre život veľmi nepravdepodobné alebo nemožné prekonať. Ak je táto hypotéza pravdivá, asi najdôležitejšia otázka z pohľadu ľudstva je, kde na tejto trajektórii leží veľký filter. V závislosti od odpovede na túto otázku existujú tri možnosti. Sme vzácni, sme prví, alebo sme odsúdení na zánik. Najlepšou variantou pre ľudstvo by bolo, keby odpoveď na túto otázku bola prvá možnosť. V takomto prípade je ľudstvo jednoducho vzácne. Znamenalo by to, že veľký filter je už za nami a podarilo sa nám ho prekonať. Samozrejme tiež by to znamenalo, že pre život je extrémne nepravdepodobné dosiahnuť našu úroveň inteligencie. Tento scenár by vysvetlil, prečo nemáme žiadne dôkazy o civilizáciách tretieho stupňa. Na prvý pohľad sa takáto úvaha zdá neuveriteľne a pripomína úvahy spred niekoľkých stoviek rokov, keď si ľudia mysleli, že Zem je stredom vesmíru. Ak by sme totiž boli naozaj takí vzácni, ktorý z krokov, ktoré sme prekonali, bol tak výnimočný, že žiadnemu inému životu sa to nepodarilo? Jednou z možností je, že veľký filter je jednoducho vznik života ako takého. Táto možnosť je dobrým kandidátom preto, pretože život na Zemi vznikol až po približne 1 miliarde rokov a napriek tomu, že sme sa tento prechod z organických molekúl k živým organizmom snažili napodobniť, nikdy sa nám to nepodarilo. Ak by tento krok bol naozaj veľkým filtrom, znamenalo by to, že vo vesmíre nie len, že neexistuje iný inteligentný život, vo vesmíre by asi neexistoval žiaden život. Druhým kandidátom na veľký filter, ktorý sme už prekonali, by mohol byť prechod z prokaryotických prvojadrových organizmov k eukaryotickým jadrovým organizmom. Tento prechod od života zloženého z jednoduchých buniek k životu zloženému z komplexných buniek s hlavnou genetickou informáciou uloženou v bunkovom jadre trval na Zemi takmer 2 miliardy rokov. Ak by tento krok bol veľkým filtrom, znamenalo by to, že vo vesmíre je síce množstvo jednoduchých organizmov, ako sú napríklad baktérie, avšak to je všetko. Okrem týchto dvoch momentov v histórii vývoja života na Zemi sa tu už veľa krokov, ktoré by mohli byť veľkým filtrom, neodohralo. Akýkoľvek kandidát na veľký filter musí byť totiž niečím, čo má astronomicky malú pravdepodobnosť odohrať sa. Prechod z jednobunkových na mnohobunkové organizmy napríklad takúto podmienku nespĺňa, pretože len na našej planéte sa odohral niekoľko desiatok krát.
Z rovnakého dôvodu, ak by sme napríklad na Marse objavili fosílie jednobunkových eukaryotických organizmov, vylúčilo by to obidvoch najpravdepodobnejších kandidátov na veľký filter na Zemi. Ak sa niečo také totiž odohralo na Zemi aj na Marse, určite nejde o astronomicky nepravdepodobnú udalosť. Poďme ale ďalej. Ak by život na Zemi nebol v ničom výnimočný, ďalšou z možností je, že vhodné podmienky pre vznik života sa vo vesmíre objavili po veľkom tresku len relatívne nedávno. Znamenalo by to, že sme buď prví, alebo medzi prvými civilizáciami vo vesmíre. V tomto prípade by sme boli jednou z mnohých civilizácií na ceste k superinteligencii, avšak žiadnej sa to zatiaľ nepodarilo. Stále by sme tak mali šancu stať sa jednou z prvých civilizácií, ktorá dosiahne vyšší stupeň na Kardašovovej škále. Jednou z možností, prečo by táto hypotéza mohla byť pravdivá, je napríklad prítomnosť zábleskov lúčov gamma, ktoré sme pozorovali vo vzdialených galaxiách. Tieto neuveriteľne energetické explózie sa v týchto galaxiách odohrali pred mnohými miliardami rokov. Je preto možné, že podobne ako na Zemi trvalo stovky miliónov rokov, kým dopady asteroidov a silná vulkanická činnosť polavili, tak aj v galaktickom meradle trvalo miliardy rokov po veľkom tresku, kým tieto gigantické explózie masívnych hviezd ustáli natoľko, že život na planétach mal možnosť sa rozvinúť. Ak je táto hypotéza pravdivá, ľudstvo má aspoň nádej, že ak budeme mať aj naďalej šťastie, žiaden veľký filter pred nami nie je. Tretia hypotéza je pochmúrna. Hovorí totiž, že veľký filter je stále pred nami. Podľa tejto hypotézy život vo vesmíre pravidelne vzniká a vyvíja sa aj na stupeň, na ktorom sa práve teraz nachádza ľudstvo, avšak niečo mu vždy zabráni, aby sa dostal na vyšší stupeň. Jedným z možných veľkých filtrov by v takomto prípade mohla byť nejaká apokalyptická prírodná udalosť, ako už spomínané záblesky ľučov gamma, dopady asteroidov či explózie supervulkánov. Kandidátom na veľký filter by v takomto prípade samozrejme bola aj schopnosť civilizácie zničiť samú seba, či už formou jadrovej alebo inej, ešte deštruktívnejšej vojny, alebo postupným zničením svojho prostredia, napríklad formou klimatických zmien. Presne z tohto dôvodu švédsky filozof Nick Böström hovorí, že žiadne správy sú dobré správy. Objav čo i len jednoduchého života na Marse by bol devastujúci, keďže by znamenal, že veľký filter je určite pred nami. Böström verí, že pokiaľ ide o Fermiho paradox, ticho nočnej oblohy je najlepšou správou v histórii ľudstva. Teraz sa ale pozrime na vysvetlenia z druhej skupiny. Táto skupina vysvetlení hovorí, že civilizácie druhého a tretieho typu síce existujú, ale rovnako existujú logické dôvody, prečo o nich nevieme. Podľa tejto skupiny vysvetlení nie sme výnimoční ani prví. Ľudia prikláňajúci sa k týmto vysvetleniam hovoria, že výnimočná nie je naša galaxia, slnečná sústava, slnko či samotná planéta, alebo úroveň našej inteligencie. V tomto prípade je na vysvetlenie Fermiho paradoxu niekoľko možností. Prvou je, že superinteligentný život už Zem navštívil, ale ľudia tu jednoducho ešte neboli. Vo vesmírnom meradle sú ľudia totiž neuveriteľne mladým druhom. 100 či 200 tisíc rokov ľudskej existencie je zanedbateľne krátka doba. Ďalším faktorom je, že prvé historické záznamy siahajú len asi 5500 rokov do minulosti. Ak nás mimozemšťania navštívili predtým, nikto to jednoducho nezaznamenal. Druhou možnosťou je, že naša galaxia je síce kolonizovaná, avšak žijeme na veľmi odľahlom a pustom mieste Mliečnej dráhy. Podobne ako mali kmeň Inuitov, niekde ďaleko na severe Kanady nemal žiadne informácie o tom, že Severná Amerika je už stovky rokov kolonizovaná Európanmi. Môže to totiž byť tak, že podobne ako mestá, aj kolonizácia galaxie podlieha nejakej forme urbanizácie. Centrálne systémy v jej jadre sú prepojené,
navzájom komunikujú a dá sa medzi nimi cestovať, avšak je nepraktické snažiť sa osídliť odľahlú časť špirálových ramien mliečnej dráhy, v ktorej žijeme my. Tretie vysvetlenie hovorí, že celý koncept kolonizácie je absurdný a spiatočnícky pre bytosti s istým stupňom technologického pokroku. So všetkou energiou, ktorú by civilizácia druhého alebo tretieho typu mala k dispozícii, by nebol problém jednoducho vytvoriť perfektné prostredie, v ktorom by žili bez potreby ďalšej expanzie. Pokročilá civilizácia možno považuje celý fyzický svet za neuveriteľne primitívne miesto a dávno prekonali svoju biológiu a jednoducho nahrali svoje mysle do virtuálnej reality, v ktorej môžu žiť vo večnej utopii. Štvrtá hypotéza hovorí, že galaxia je síce plná signálov a hluku produkovaného pokročilými civilizáciami, avšak naša technológia je príliš primitívna, aby sme ich vedeli zachytiť. Alebo, ako povedal Carl Sagan, je možné, že tieto bytosti komunikujú exponenciálne rýchlejšie alebo pomalšie ako my a napríklad len povedať ahoj im trvá niekoľko rokov. V prípade, že by sme preto takýto signál aj zachytili, znel by pre nás len ako šum. Možné je tiež, že tieto bytosti sú dokonca veľmi blízko nás, avšak sme príliš primitívni, aby sme ich vôbec boli schopní vnímať. Americký teoretický fyzik Michio Kaku to popísal takto. Predstavte si mravenisko v strede lesa, vedľa ktorého ľudia stavajú 6-prúdovú diaľnicu. Vedia mravce pochopiť, čo je diaľnica? Vedia pochopiť technológiu a zámer bytostí, ktoré ju stavajú? V takomto prípade by ľudstvo nielenže nebolo schopné zachytiť signály takejto civilizácie, neboli by sme ani schopní pochopiť, že sme niečo zachytili. A ak by sa nás aj pokúsili kontaktovať, bolo by to asi podobné, ako keby sme sa my snažili mravcom vysvetliť, čo je to internet. Ďalšia, piata možnosť je, že tieto civilizácie o nás vedia, ale iba nás pozorujú. Zem je v tomto prípade možno niečo ako prírodná rezervácia, ktorá je chránená reguláciami galaktického spoločenstva. V takomto prípade by sme si mimozemšťanov nevšimli, pretože ak by takáto pokročilá civilizácia nechcela byť videná, určite by sa nám ju nepodarilo zachytiť. Šiesta možnosť je strašidelná. Hovorí, že v našej galaxii sú agresívne civilizácie, ktoré ničia iný život, a ostatné inteligentné civilizácie, ktoré o ich prítomnosti vedia, sú potichu, aby neprezradili svoju polohu. Aj tento nepríjemný koncept by vysvetlil, prečo projekt SETI doteraz nezachytil žiadne signály. Ďalšia možnosť je ešte strašidelnejšia. Táto hypotéza hovorí, že takáto civilizácia superpredátorov je len jedna, niečo podobné ako ľudia na Zemi, a svoju technologickú dominanciu si udržuje tým, že ničí všetky civilizácie, ktoré dosiahnu určitý stupeň vývoja. Ničiť všetok život je možno neefektívne, keďže veľa foriem života zahynie aj bez ich intervencie. Avšak ak nejaká civilizácia prekoná istý stupeň technológie, táto supercivilizácia okamžite zakročí a vyhubí ho rovnako ako vírus, ktorého šírenie treba zastaviť. Podľa tejto hypotézy, táto prvá civilizácia, ktorá dosiahla tretí stupeň, jednoducho vyhrala a nikto iný už nemá šancu. No a poslednou možnosťou je, že celá naša predstava o realite je mylná. Vesmír je možno úplne iný, ako sa javí z našich pozorovaní. Niečo, ako keby sme sa pozerali na hologram. Mimozemská civilizácia nás sem možno umiestnila len ako experiment, alebo pokročilú formu hnojiva. Existuje samozrejme aj možnosť, že celé ľudstvo a vesmír sú len počítačovou simuláciou a iné formy života do tejto simulácie neboli naprogramované. Odhliadnúc od všetkých možných odpovedí na Fermiho otázku, či z jednej alebo druhej skupiny, táto otázka nám stále pripomína možnosť, že vo vesmíre sme možno úplne sami. Tento variant so sebou prináša množstvo ďalších filozofických a vedeckých otázok a na prvý pohľad je možno ešte hrôzostrašnejší ako niektoré predošlé.
Ľudstvo v stále väčšej miere míňa prírodné zdroje tejto planéty a len nedávno sme poprvýkrát v histórii dosiahli technologický pokrok, ktorý nám umožňuje zničiť samých seba. V priebehu niekoľkých rokov sme postavili dostatok jadrových hlavíc na niekoľkonásobné zničenie celej ľudskej populácie a tieto zbrane sú na dosah ruky len hrstky ľudí. Každá dekáda so sebou potom priniesla nové a nové technológie, ktoré potenciál na zničenie našej civilizácie stále zvyšujú a niektorí experti na oblasť existenčného risku odhadujú, že ľudstvo má 5 až 19% šancu zničiť samé seba do konca tohto storočia. Na druhej strane, možnosť, že okrem nás tu už nikto nie je, nám môže pomôcť zmeniť nazeranie na to, ako sa správame jeden k druhému. Môže nás motivovať správať sa k našej planéte a životu na nej s vedomím, že nikde inde podobnú prosperitu nenájdeme. Alebo ako povedal Carl Sagan vo svojom slávnom prejave 14. februára 1990. Citujem. Vo všetkej jeho obrovskej rozlohe neexistuje žiaden náznak, že z vesmíru k nám príde pomoc, ktorá nás zachráni pred nami samotnými. Zem je stále jediným svetom, o ktorom vieme, že na ňom existuje život. Zem je miesto, za ktoré musíme bojovať. Ahojte, ako sa máte? Mám taký zvláštny pocit teraz, lebo už pomaly mesiac som nenahrával takýto záverečný komentár. No ale dúfam, že tie 2 týždne, čo som robil toto video, za to stáli. Tí z vás, ktorí sledujete tento kanál už dlhšiu dobu, tak si možno pamätáte, že video o Fermiho paradoxe som už robil a bol to špeciál za prvých 1000 odberateľov. Takže tí, ktorí ste tu vtedy boli, tak máte môj obdiv za to, že ste to doteraz vydržali. To pôvodné video malo ale asi len 5 minút a s týmto sa vôbec nedá porovnať. Preto som ho aj prerobil, lebo som si povedal, že táto téma si zaslúži lepšie spracovanie. A som veľmi rád, že som sa nepokúsil toto video vyrobiť počas jedného týždňa, lebo toto by som fakt nedal. Toto je s prehľadom video, ktoré mi zabralo zatiaľ najviac času na výrobu zo všetkých videí, čo som kedy robil. Takže dúfam, že hoci komu, kto videl ten originál, tak sa páčila aj táto prerobená a predĺžená verzia. A tomu, kto originál nevidel, takže sa mu páčila tiež. Ak áno, tak samozrejme nechajte like a keď nemáte, tak môžete aj odber. No a ak máte náhodou námet na nejaké iné video, tak mi ho kľudne napíšte do komentárov. A ten môžete samozrejme napísať aj keď mi chcete len tak niečo povedať. Na záver sa chcem poďakovať mojej hlavnej motivácii pre výrobu týchto videí a síce členom tu na YouTube a ľuďom, ktorí ma podporujú na Patreon. Títo ľudia si mimochodom toto video mohli pozrieť už v stredu, hneď ako bolo hotové. Takže ďakujem veľmi pekne za podporu ľuďom ako Milan Špiňar, Zuzana Merňáková, Jana Ševčíková, Vojta Šturc, Kveta Semetová, Alenka, Michal, Štefan Variu, Ondrej Grulich, Pálko Tomášik, Pán Král, Deka, Kveta Nemetová, Patrik Šupol, Jiří Holeček, Tomáš Dokins, Michal Koreň, The Riddick, Matúš Ohanka, Honza Holomek, Tomáš Pas, Neschopný servisák, Jakub Hout, Robert Dobrý, Fritol na cestách, Honza Žižka, Juraj Bekes, Ouje, Your Darkshine, Adam Rác, Monika Krajňáková, Renáta Krajňáková, Metro, Štefan Foltan, Dia VB, Tomáš Ištok, Itolovec, Maskot, Erik Harris a Joseph. Ďakujem vám ešte raz aj všetkým ľuďom, ktorí toto video dopozerali až do konca. Verím, že sa vidíme aj o týždeň a čaute. A prajem pekný víkend mimochodom. Čaute.